Ahojte priatelia, včera som sledoval na ČT1 večer kandidátov na ich premiéra, čo má byť teraz momentálne. A normálne, že som myslel, že my sme najväčší kokoti na svete, Slováci, ale zistil som vlastne, že Češi sú ešte väčší kokoti asi aj my. Tam sa ich moderátorka pýtala, všetkých sa pýtala na konkrétne otázky a požadovala konkrétne odpovede. A tí dementi, čo tam boli, ani na jednu otázku neodpovedali, konkrétny príklad nejaký, alebo konkrétne meno, nič. Tak ja nechápem, akože, že ľudia sú sprostí naozaj, že budú ešte... A keď som videl toho Babiša, dementného, sprostého, hlupáka hlúpeho, ja neviem ľudia, Češi, bratři naši, že mu dáte aj hlas tomu čurákovi, ty kokot, debilovi, asi zo Slovenska, veď to je taký debil, ja si myslím, no to je jedno, ale zoberte si to, že pýtala sa ho konkrétne veci, dala mu konkrétne fakty, on ani na jednu jedinú vec nevedel odpovedať. Stále sa vyhýbal odpovedí a nič konkrétne. Úplný hlupák. To by trebalo vidieť, akože fakt. Takže držím palce, Češi. A dúfam, že si zvolíte správne a nie hen toho debila. Fakt, to je čistý kreten. Však on vás len klame celý čas. Celý čas, odkedy tam je, vás klame. Takže tak, a Pirátov tiež by som asi nevolil. No, Pirátov to ne. Mne sa páči ten náš Okamura, alebo ak sa volá, ten je najlepší, ten fakticky všetko dáva, pekne ide, ja by som držal jemu, tak sa majte.